Vítajte vo FISA Cars. Dnes tu máme týchto dvoch súrodencov, Golf GTI a Golf GTD, to znamená benzínovú a dieselovú verziu. A poďme sa dnes spoločne pozrieť, v čom sú odlišné a v čom sú rovnaké. Krútiaci moment 370 Nm, maximálna rýchlosť 250 km za hodinu a zrýchlenie z 0 na 100 za 6,2. Spotreba 8 až 9 litrov na 100 km. Pri verzii GTI máme pod kapotou 2-litrový benzínový motor s výkonom 180 kW. Tento konkrétny model má 7-stupňovú DSG automatickú prevodovku. A v čom sa líši od tých starších modelov je, že pri týchto motoroch už je odstránený problém s únikom oleja či s problémy s reťazou a tým pádom sú to najspoľahlivejšie motory, ktoré momentálne do tých GTIčok dávajú. Určite vás samozrejme všetkých zaujíma, aký má toto GTI zvuk, tak si to poďme vypočuť. Ako môžete vidieť, Volkswagen sa vyhral aj s týmto športovým dizajnom týchto modelov GTI a GTD. Vidíme tu aj takýto krásny imitovaný karbón, podsvietenie a celkovo vozidlo pôsobí športovo. Pri modeli GTD máme pod kapotou spoľahlivý 2-litrový dieselový motor s výkonom 147 kW. Tento motor oproti GTI hoci nie je taký výkonný, no za to je veľmi úsporný a spotrebu tam viete spraviť kľudne aj 5 litrov na 100 km. Jediné, v čom sa tieto autá od seba líšia, sú sedačky. Pri úspornejšej dieselovej verzii máme zrýchlenie z 0 na 100 približne za 7,1 sekundy, maximálnu rýchlosť 245 km a spotrebu príjemných 6 litrov na 100 km. A ako znie táto dieselová verzia? Poďme sa na to pozrieť. Ak sa vám zapáčila skôr verzia GTI alebo GTD, môžete sa prísť na obidve vozidla pozrieť k nám do showroomu vo FISA Cars v Rovinke a vyskúšajte si, ktoré bude to vaše.